aj v tejto sezóne predvádzajú krásne ofenzívne divadlo. A bečko Slovana v druhom polčase otáča vývoj stretnutia proti Humennému. Po zákroku na Brighta Ousuo. Sme v poslednej minúte. Marič Biekič. Veľmi dobré prenesenie na Kudláča. Pančík. Po ľavej strane to zatiaľ tým Ešteka skúša častejšie. Dokázal dobre uvoľniť. Pančík bude mať robotu. Odstrážil si dobre postaveného Lukáčika. Na malom priestore to teraz hostia skúšajú. Nedokázali sa... Šamorín to opäť raz skúša cez svoju ľavú stranu. Kudláč pri lopte. No, viazne to aj kombinačne zatiaľ hosťom. Naozaj, ak sa nepresadí ľavá strana, práve teraz vidíme Davida Kudláča, ktorý je zatiaľ v celku úspešný v tých súbojoch. Kudláč dostal ťažkú prihrávku, dokázal kartu, ale podľa všetkého aj po komunikácii so svojimi asistentmi, po prípade s náhradným rozhodcom Gregorcom, zmenilo svoje rozhodnutie. Záverečné necelé 4 minútky normálnej hracej doby plus nejaké to nadstavenie od hlavného arbitra Mateja Choreňa. Ousuovi sa tam teraz rozbieha po ľavej postrannej čiare Kudláč, ale Kudláč asi postrážil